toto je váš mier? Za toto ste tu prišli zjapať? Ako stádo pavianov, nehambite sa za to. Toto je vaše vlastenectvo. Však tí starí otcovia v tom SMP by sa tak za vás hambili. Dogrcali by sa z vás, keby vás videli. Vážený pán Káčer, vy ako minister, diplomat a bývalý veľvyslanec, to, čo ste dnes naterali Michalovciach, vy, ktorí by ste mali byť etalónom slušnosti, stále rozprávate o slobode prejavu a rovnosti, pourážate ľudí za úplne iný názor, ako máte vy, a absolútne sa to nehodí vašej funkcii a absolútne sa to nehodí tomu, čo máte zastávať. A preto si myslím, že by ste sa mali naozaj reálne hanbiť. Pán minister, s dovolením, nikdy som o vás nemal nejakú vysokú mienku. Ale ako diplomat, ak vám zostala ešte nejaká štipka slušnosti, o ktorej ste tak horlivo rozprávali v Michalovciach, byť vami, zajtra prídem do práce, ale akurát si tak zbaliť svoje veci a rovnou čiarou do prezidentského paláca požiadať pani prezidentku o vzdanie sa funkcie.